Idem. Hello guys. Poď. Dopredu. Do... Buzeran. Pekne ťa ujebal. Dobrú, Erik. Nie sú to tí istí? Nie. Daj ho, daj ho. Tak ho dám ja. Mne už sa nedávno sa pozerať, už sa pozerať. To musí byť jeden zadu, nemôžeme obidvaja sa takto blízko trepať, aby jeden to mohol takto zakončiť, no. Ti hovoril, že jeden nech je ďalej a vždycky čaká, vieš. Na ten okamih, kedy sa bude dať vystreliť alebo zobrať loptu pekne. Poď, poď, poď. Máš? Je tam. Teraz vždy, keď si dáme vlastný, tak im povieme, že to bolo pre nich, jo? Poďme. Ne, idem. Dobre. To by mohol byť gól. To vyzeralo nádejne, lebo... Ale jaké kľúčky, sleduj jaké kľúčky. Najprv jedna, piči rýchlo natočí, to tam nedojde, a druhá. Dobrú extra bad joke. Bež, ostanem vzadu radšej. Žrať sa. V rankede to nedá bota, no, to je fajné. To by nám vytrel. Ten sa už asi nasral, chlapec druhý. Jo, niekedy je sa. Vieš, ak musí on nadávať? Ten kam letí. Prihraj, poď. Máš to tam? Tak sa ale traf, kurva. Ale prestaň. Poďme si hrať s ním myšku, poďme si ho prehádzovať. Ja ho chytám v káne. Poď nahraj. Počkaj, mám... Aha, dobre. Ideme hrať ferovo. Vyhraj mi to. Máš to tam? Nemáš. Namiesto boostu som dal skok. To máš. Ty koko, jak to vyrazil pekne. Daj vlastný. It's for you. Daj ho tam.
It's for you, man. It's for you. Keď je sám chudák. Tak to. Bež. A teraz nám tam je najebené 4 góly do piči. To vybuchne. Lebo aj nie. Ja to jebem, ty kokot. Neviem mu dať gól, poď. Jasné, trošku nádeje mu dať a potom to úplne zrušiť. Center, center. Ideme na to. To dáš, poď. Ne. Poď center. No poď, choď. Máš to tam? Sa nedá trafiť. Bacha ide. Poď, dopredu. Je v bráne, ale ide ti naproti, bacha. To je... GG. Čo ti jebe? Ten pekne vyčkáva akože, má peknú trpezlivosť. Dobre. Idem tam. Bacha. Piči. Nemôže už ho nám dať. Je tam. Čo ti jebe? Bro, center. Poď, kurva. No, Tak ešte hráme predĺženie. Overtime, no, piči. Idem ja, počkaj. Bež, čakám, keby on čaká v bráne. Máš. Ty kokko. Škoda. Ide za mňou? Nie. Ty kokot, kam letí? Kde je? Neviem. V bráne. Center. Ty si robíš piču. Bacha. Neboj, pod kontrolou. Ne, ty kokot, jak to vyrazil. My sa sami dáme dole. Poď, kurva. Si robíš piču, keď nás porazí. Daj to do piče, daj to. Nie! Uá, som dolákol. Ty kokos. Nie! Pozri sa! GG, man, GG. Nemali sme si dávať ten vlastný. Ty kokot.
Proste človek si urobí prdel a pozrite, jak to dopadne. Ty kokot. Nič, ešte jeden, nemôžem vyspať z prehľadov, bro. Ty celý chat ma hejtí. Vidíte, tak to dopadne, keď si